Pekne sa nám focá babi. Kontroluj tú fotku, či je tam fajnová. Kontroluj to. Tak toto je dosť na zámradný chodu hrdavého. Preboha, pokecická. A bum. Pekne zblízka si ju cvakni, kamošku. Tak toto je silné. Toto som dávno nevidel, takýto záznam. Teraz cvaknem ja teba. Dobre? Dobre, ale nech som tam fajnová. Krásne ma otvoň. Pekne sa tu prehnem. Na hrdzavom zábradlí. Paráda. Dúfam, že ma necvakne, nebudem v závere. Na kompe si to dajú blízka, uvidám ho tam. Kakos babi. Kam to speje tento svet, keď už takto sa tu focá. Je to dáš to, proste to na nejaký YouTube, že nič, že sa focá na zábradlí a na autách. Ty vole, tak toto je sila. Stracil som ju. Tak, počkej. Skontrolujeme, kto to je, tak to budeme pekne dotvári. Ukáž? Au. Můžete mi všichni vylízat mojí foťáčkem z mobilu vyfocenou prdel. Aby som si nezlomila nohu. Jaké prdele. Babi. Ježiš, oni sa focá? Jak keby sú na pláži niekde na Seychelloch, alebo tak. A ona sedí na schodoch. Tak toto je sila.